Určite som sa odhodlával, že spravím niečo podobné, že začnem robiť takýto podcast, nejakú formu video obsahu, jednak kvôli tomu, že príde čas od času každý týždeň nejaká taká správa, či už na TikTok alebo na Instagrame, že mal by som začať robiť proste video podcasty alebo hovorové podcasty, že ich by to bavilo počúvať a ja si tak poviem, že OK, to sú jeden, dva ľudia, ale potom ja do toho musím dať nejakú energiu, ja musím proste rozmýšľať a teraz hodinu o niečom rozprávať. Ešte aj to je to, že nie, že by som ja mal nejaký problém akože tvoriť nejaký hovorený content, ja v podstate akože nepridávam žiadnu produkčnú hodnotu do toho obsahu nikdy a nikdy som to nerobil, lebo mi príde, že ono to je akože koniec koncov aj tak zbytočné, hej, dôležité je to, čo ja chcem povedať. A keď to aj si vypočuje nakoniec to video iba 4, 5, 6, 7% ľudí, to je úplne nepodstatné, dôležité je, že 7% ľudí som úspešne zradikalizoval. No a keď som videl, že proste Rastislav Káčer, už mu to rok ide a on ako preborník slovenskej hádzanej dokáže rozprávať hodinu absolútne bludy a trepať, tak som si povedal, že a ešte byť z toho aj dobre celkom platený, tak som si povedal, že prečo by som ja sa ukracoval o takúto príležitosť, prečo by som ja mal byť ukratený o to rozprávať do mikrofónu, len tak trepať hlúposti, povedzme po dobu 45 minút a mať z toho nejaký finančný osoch, no musel by som byť blázon, aby som to nevyskúšal. Priznať, že ja si nepíšem scenáre alebo niečo také. Podľa mňa najhoršia vec, čo môže človek urobiť, je naučiť sa čítať hlavne iba z papiera. To môžeš vidieť aj na slovenských politikoch, že ty si v nejakej extrémnej pozícii, v nejakej proste reprezentatívnej funkcii, kde máš ukázať hlavne to, že čo ty vieš, jedinú vec, čo ty vieš, je rozprávať. A to je základ celého tvojho remesla. Lebo môžeme sa tu stále tváriť na to, že ľudia volia podľa toho, aké on má CV a že či študoval v New Yorku alebo v Londýne alebo že či študoval v Žiline. Hej, môžeme sa tu o tom baviť, že toto hrá obrovskú rolu. Ale koniec koncov, najzákladnejšia vec, čo každého aj koniec koncov presvedčí k tomu, že má voliť toho alebo toho, je to, ako ten človek ti dokáže predať tú hociakú myšlienku, či už zlú alebo dobrú pre teba. To môžeme vidieť v hociakých akože odvetviach a preto napríklad si ja myslím, že Braňo Gröling tak je taký nevýrazný, taký slabožský, lebo Braňo Gröling nevie predať myšlienku toho, že jemu napríklad veľmi záleží na pracujúcich. Keby sme dali aj ten generálny štrajk, hej, akože ako príklad. Nielen to, že Branislav Gröling netuší, ako funguje generálny štrajk a za akým nejakým účelom by mal byť vyvolaný a kto by ho mal vyvolávať a nemali by to byť politici z tribúny. Tak Branislav Gröling ako zastupiteľ strany, ktorá razí nejakú ako keby ideológiu toho, že majú sa tu hlavne mať podnikatelia dobre a štát má hlavne robiť pre podnikateľov dobré podnikateľské prostredie. Čokoľvek toto znamená, hej. Akože to sú tieto ich eufemizmy a nekonkrétne pomenovania úplne jednoznačných vecí mi vždy až ma tak vytáčajú, hej. Proste ja som mal rád a keď už tak mám rád, keď je vec konkrétna. Môžeš to povedať aj ako blbec alebo aj ako akademik. Ale nemám rád veci, ktoré sú v nejasných pojmoch. Hej, nemám rád, keď niekto povie, že my ideme robiť ekonomický rast. Branislav Gröling není natoľko dobrý rečník a není natoľko dobrý skladač vied, není natoľko dobrý vypovedač príbehov, aby dokázal bežného človeka presvedčiť, že on ako zastupiteľ podnikateľského stavu je tu na to, aby aj keď síce zmenil rétoriku, hej, teraz stále hovorí o ľuďoch a o zamestnancoch, všimnite si, že zmenili sa trošku akože slová, ktoré Branislav Gröling hovorí, ale význam je rovnaký, aj keď je to tam tak skryté. Tak on v poslednej dobe razí strašný populizmus, extrémneho razu. Akože nedivím sa, to funguje. Ale na to, aby si mohol byť populista, musíš vedieť rozprávať, musíš to tým ľuďom predať, musíš vedieť, mať tú emóciu v sebe, že tebe na tom naozaj záleží, naozaj. Lebo ako v skutočnosti ti na tom nezáleží. Je to úplne jedno, ty tam robíš, ty si tam pre iné záujmy. Ale tá emócia je najdôležitejšia. Vedieť predať seba, vedieť predať hlavne to, že ty si jediný človek na svete, ktorý dokáže vyriešiť tie problémy, ktoré ty hovoríš, že sú a musia sa riešiť. A ty si iba jediný, kto to vie vyriešiť. No a toto si myslím, že Branislav Gröling nevie, hej. Branislav Gröling je teraz takou ako keby spržskou fráz. Branislav Gröling rád frázuje, rád vymýšľa nejaké ako keby, povedzme, slogany. Slogany, ja som to nazval také, že slogany chudoby. Lebo v poslednej dobe môžeme vidieť stále glosovanie ohľadom toho, ako sa všetci majú zle. Ako sa všetci majú zle. Ako sa všetci majú zle. Ako sa to dá vyriešiť? Tým, že podnikateľskému stavu znížime náklady na podnikanie.
a potom už bude utopia. Tento príklad s tým growingom som trošku strašne pretiahol, lebo však on tam bol iba ako ilustrácia toho, že ja mu neverím veci a preto sa mi nepáči, ako on rozpráva, lebo mu to neverím a nikdy mu to veriť nebudem. A trošku som si uletel, lebo v poslednej dobe akože strašne ma vytáča Branislav Gröning, ako s celou svojou dušou a telom a jeho ako keby až triviálnym pohľadom a pretláčaním riešení ekonomických spred 10-15 rokov, ktoré majú zázračne všetko vyriešiť. Tento určitý fenomén toho, ako sa premýšľa o nejakých riešeniach a ako sa predkladajú práve tie pravicové za tie rozumné, mi pri tom Gröningovi napadlo, aby som dal oslý mostík trošku k českým voľbám. A v českých voľbách je akože jedna z veľkých tém je nedostupnosť bývania. Čo by aj mala byť, hej? Povedzme, že naozaj situácia s bývaním nie je ideálna, tak to nazvime, aby sme nikoho akože neurazili. A nazvime to ešte tak, že trh svoju úlohu historickú, kedy trh má trhovať, a hlavne štát od neho stáť ďalej, neúspel a trh toto nevyrieši. A nikdy ani nemal v záujme, alebo akože trh nie je reálna bytosť, ale akože keď už niekedy o ňom tak rozprávajú, ako keby s ním môžu ísť na pivo a sa s ním rozhodnúť, že trh to tak určí na tom pive, že teraz bude toľko to stať maslo. Takže trh to určil, je to super. No tak, keď by sme s tým trhom išli teda na to pivo, aby sme sa práve o tomto bavili, o tom, že ako trh vyriešil a ako trh môže vyriešiť situáciu s nedostupnosťou bývania, či už v Českej republike alebo na Slovensku, tak sa dostávame do úplnej proste až absurdnej situácie. Môžeme to vidieť pri tom, ako sa predkladá skoro z každej relevantnej strany v Českej republike. By som povedal, že to má každá v pláne, možno jedna neexistujúca, akože možno jedna to nemá, ale každá to má v pláne a to je zrýchliť výstavbu bytov. Hej, človek si povie, že však tomu ver. Všetci to tam ináč hovoria, neviem, že či všetci vyšli z jednej ekonomickej školy, čo si myslím, že asi áno. Ale všetci to tam hovoria tak, že to je základné ekonomické pravidlo dopytu a poptávke. Jo? No a samozrejme všetci poznáte to základné ekonomické pravidlo ponuky a dopytu. Hej, keď je vysoká ponuka, malý dopyt, cena ide dole. Keď je malá ponuka a vysoký dopyt, cena ide hore. Hej, toto je alfa omega, samozrejme úplne všetkých ekonomických procesov na svete a nemôže existovať nič, čo by napríklad neplatilo takto jednoducho, hej, že voda je modrá. No, tak práve toto akože pravidlo sa dosť uplatňuje v tej českej debate o nedostupnosti nájomného bývania, okrem toho, že samozrejme je to chyba Ivana Bartoša a jeho digitalizácie stavebního řízení, že sa nepodažila, jo, ako nepovedlo sa to, Pepo. Tak toto by mal byť akože ten jeden z kľúčových mechanizmov, ako znížiť cenu bývania, tým pádom podporiť výstavbu, hej, masívnu výstavbu. Nie takú, možno aj štátnu, ale nie úplne a keď tak dáme len možnosti trhu a trh si to vytrhuje, jo, ako trh to bude trhovať. Môžeme vidieť, že toto geniálne pravicové riešenie, hej, logicky pravicové riešenie, dá všetko do ruky trhu, trh to vytrhuje. Kašíme na to, že prvýkrát, keď sme to dali do ruky trhu, tak to vytrhoval tak, že máme najnedostupnejšie bývanie v celej Európskej únii. Hej? Aj v Čechách a na Slovensku. Dobre, OK, tak trh to takto vytrhoval, super. Samozrejme nemôžeme brať akože na ľahkú váhu to, že 90% domácností napríklad v Slovensku, alebo tak je to, áno, 90% ľudí žije vo vlastnom bývaní, tak je nejak tá, ja to tu dám niekde, to tu bude dole, ten odkaz na to, ten zdroj. Dobre, to teraz neriešme, ale akože riešme iba tú situáciu toho, že by sme aj v Českej republike zrazu začali masívnu výstavbu. Že napríklad postavilo by sa za 4 roky 100 000 bytov, čo je samozrejme absolútne nemožné, to sa nemôže stať. Nemôže sa to stať v trhových podmienkach, v akých sme, nemôže sa to stať. Ale dobre, povedzme, no a teda povedzme, že by naozaj bolo reálne a postavilo by sa 100 000 bytov, napríklad za 4 roky. Myslíte si, že keď sa postaví 100 000 bytov, cena bytov pôjde dole? Možno trochu, možno o pár percent, možno 1, 2, 3%. Preháňam podľa mňa, reálne preháňam. Ale akože povedzme, že by to tak bolo. Ale dôvod, prečo byt relatívne stále ostane na cene rovnaký, to je dôvod toho, že byt je predmetom špekulantstva. A je jedno, že či domáceho, hej, od občana Slovenskej republiky alebo občana Českej republiky, alebo občana hociakého iného štátu, ktorý teraz momentálne je nejak bonitný, hej, buď má nejakú hotovosť, alebo má proste peniaze a potrebuje peniaze niekam uložiť, aby sa mu zhodnocovali. Kde sa to dá úplne najlepšie robiť i aj v nehnuteľnostiach. A tým, že v podstate ten dopyt
je nekonečný. To všetci asi sami dobre viete, že si nikto nikdy nepovie, hlavne aj keď je to ako predmet špekulantstva, ale už aj keby to bol iba predmet toho, že ja sám niekde chcem bývať, tak ja budem chcieť bývať vždy. Vždy je jedno, aká bude ročná obdobie, aký bude rok, aká bude situácia, či budú bomby padať, či budú traktory padať, či bude Pellegrini prezident alebo nebude. Vždy bude dopyt potom mať vlastné bývanie alebo formu zhodnotenia môjho kapitálu, ktorý už mám. A ako sa to dá robiť relatívne najbezpečnejšie a s najväčším dlhodobým výnosom v nehnuteľnostiach, nikde inde. A tým, že môže sem prísť aj niekto zo zahraničia s rovnakým špekulantským myslením a pre ňoho je to, čo sú to iba čísla, však mu to je jedno, že celý Skypark je napríklad tmavý, čierny. To nehovoriac o tom, toto je ďalšia vec, že kvôli zisku a ziskostivosti developerov sa nevytvára normálny typ bývania, vytvárajú sa luxusné byty. Prečo? Lebo na tom vieš urobiť najväčší zisk, prečo by si inak robil niečo iné. A tu sa presne dostajeme do toho, že ten trh robí presne to, čo má. Akože v tom, čo je pre ten trh, to znamená pre tých developerov alebo pre ľudí, ktorí predávajú stavebný materiál a tak ďalej, je pre nich situácia v podstate vyhovujúca. Im to prináša najväčšie možné zisky, najväčšie možné obraty, všetko. Na čo by to menil, na čo by robil niečo iné, prečo by to robil? Na jednej strane si človek povie, že väčšia výstavba je super, lebo ako, ja neviem, však proste musíme stavať, hej, tam ľudia budú mať kde bývať, musíme stavať. Stavanie je super, ale my už máme domy, tu už sú domy pre všetkých ľudí, ktorí by ich potrebovali. Ale sú tu bohužiaľ špekulanti, čo sa akože, toho sa nedá tým, aká je natúra tohto systému, s tým sa nedá nič urobiť. Špekulácia, kto je špekulant, je král. To je, bohužiaľ to tak je. V neoliberalizme a neoliberálnej spoločnosti je najdôležitejšie a najlepšie byť špekulantom. Ako sa kedysi hovorilo, že najlepšie za socializmu boli takí tí ľudia, ktorí vedeli robiť fušky, hej, že vedeli proste boli manuálne zruční a vedeli si ich privyrobiť tým, že niekomu opravovali kotle a tak ďalej. Tak v dnešnej dobe je človek, ktorý je najviac akože úplne, že závodov vždy najlepšie proste má postavenie v spoločnosti, je ten, ktorý je absolútny špekulant. Nič nie je dôležitejšie, len byť špekulant. Možno keby sa pozrieme na nejaký ten viedenský model, hej, napríklad družstevné bývanie. Ja nehovorím, družstevné bývanie vyzerá ako správna cesta dopredu. Hej, takéto kolektívne vlastnenie, ja si myslím, že má to potenciál. Určite. Ale keby sa to vybudovalo, tento systém, v dnešnej spoločnosti, to znamená s dnešnými ľuďmi, ktorí to tu kočírujú a čo tu všetko, aké oni majú záujmy a prečo robia určité veci, ako robia. Si neviem predstaviť, že by aj družstevné bývanie nebolo predmetom špekulantstva a špekulantov, ktorí by mohli špekulovať ďalej, lebo čo je najlepšie? Špekulovať. Situácia v Čechách je ale náramne zaujímavá, už tento týždeň budú voľby. Myslím si, že nepoviem nič nové, keby som povedal, že podľa mňa Slovák na Českom Pražskom hrade je to najlepšie, čo sa môže stať. Môžete byť radi. A ďalšia vec je to, že určite nikto nebude prekvapený z toho, že vyhrá hnutie Áno. Nebudem tu ani hovoriť o tom, ako ja si myslím, že Áno je zlé a Spolu je dobré, alebo Spolu je zlé. Mňa vôbec tieto strany nezaujímajú osobne. Akože pre mňa sú najdôležitejšie české strany a to je Moravské zemské hnutie, ktorý tam pán, hej, by chcel väčšiu autonómiu pre Moravu a Slezsko, čo ja podporujem. Ja keby som tam, volím ich. Lenže on, bohužiaľ, je trošku akože má problém s tým, že český volebný systém vlastne ako keby už na to myslel, že čo keby tá Morava niekedy má nejaké akože plány nejakých novodobých irredentistov, alebo že by sa chceli nejak získať lepšiu pozíciu v tej republike, tak urobili ten systém, aký majú a tým pádom, keďže on v podstate je to kandidátka pre jeden región, hej, nazvime to tak, alebo ten program, tak sú v podstate bez šance niekedy vôbec byť v tej snemovne, čo mi je ľúto. Ja neviem, čo ten pán ináč akože má, aké má ekonomické plány, aké má záujmy. To je pre mňa druhotné, to ma nezaujíma. Mňa zaujíma to, že on chce zlepšiť postavenie Moravy a Slezska. To je pre mňa dôležité. Strany ako Stačilo, hej, to je na Českej republike ako taký fakt až zaujímavý klenot. Ja som si to uvedomil až nedávno, že ako je tam strašne všetko vychýlené doprava. Myslím akože v politickom
vnímaní. A viem, že už sa teraz v dnešnej dobe už sú takí ľudia, puristi, hej, a absolventi vysokých škôl, že keď sa povie, že debata medzi pravou a ľavou stranou, že to už je, a vlastne to už ani nemá zmysel hovoriť o tom, lebo tie dnešné línie už sú také proste rozleptané a rozpité, že už môže byť hocikto hociak, ale môže to tak byť, nechce sa mi to tu teraz ani akože o tom rozprávať, ale keď sa pozrieme na celé české spektrum, hej, politických strán, ako tých relevantných, tak oni sú všetci napravo. Úplne evidentné a najvtipnejšie je to práve pri hnutí Stačilo, hej, ktoré má akože zastúpenie KSČM by tam malo mať najväčšie, potom je tam to hnutie Stačilo, toho Vidláka alebo Sterzika, teraz nie som istý, ktorý to kočíruje, a potom je tam nejakých tých 35 kandidátov sociálnych demokratov, hej, to Socdem, ten Zaorálek a tá Maláčová. Keď si pozriete ten program, tak až na to, že čo tam potom doniesla tá Socdem, trošku akože nazvime to lavicové, hej, ale stále ako v neoliberálnom chápaní lavicové, nejaké opatrenia, tak to stačilo, a keď počúvaš tú konečnú predsedkyňu KSČM, tak ja mám pocit, že počúvam na Slovensku Milana Uhrika, ale v tom, ako ona ekonomicky rozpráva o tých veciach. Ona rozpráva o podnikateľoch a že sa mají podnikatelé špatne. Hej, a všetko sa personifikuje na to, že musíme zlepšiť hlavne podnikateľom, pretože táto vláda to zničila. Vysoké ceny energií, proste zle sa podniká a tak ďalej a tak ďalej. A to človek keď počúva, hlavne keď to má byť ako, aj sa to tak verejne dáva, že pozor, komunisti budú v parlamente, či v snemovne, či čo tam je to za ten hračkársky úrad. A to je katastrofa, čo budeme robiť, to je hanba. Ja sa bojím, ja nechcem byť ako na Slovensku. To keď vidím tie TikToky, som videl už asi 4, kde tam také mladé ženy a dvaja mladí chalani, to boli takí ďalší, robili také videjka, kde bola taká smutná hudba a mladí ľudia musí ísť voliť, pretože nemôžu tu byť komunisti. Nechceme dopadnúť ako na Slovensku. No čo ináč aj potvrdzuje tú hypotézu, že tam je to strašne všetko v Čechách vytočené doprava, lebo akože áno, Robert Fico popri Stačilo by podľa mňa mohol vyzerať ako čistý komunista, lebo Fico sa aspoň retoricky tvári, síce jeho politika je rovnako neoliberálna ako hocikoho iného, ale aspoň retoricky sa tvári a retoricky hovorí o problémoch bežného občana a bežného zamestnanca a málo kedy akcentuje témy podnikateľov a mali by ísť podnikatelia dopredu a podnikatelia sa majú zle. Takže tam by akože oproti tomu, ako komunikuje Konečná, hej, tie veci, tak on je naozaj čistý komunista, rudý bolševik. A príde mi také strašne až také zábavné, že ako sa robí ako keby strašiak z tých ľudí, pritom ich politika je veľmi blízka politike Spolu, až na to, že oni majú napríklad trošku iný názor, by som povedal, na čo oni môžu mať iný názor. No na Európsku úniu ako inštitúciu. Ale to je tiež taká vec v českom kontexte trošku iná, lebo keď si všimnete aj ľudí, ako je napríklad Fiala alebo tak aj on v podstate je euroskeptik, až teda dokým není premiér Českej republiky, lebo vtedy už musíš byť eurohujer. Ako náhle si v pozícii hociakej pozícii moci a nie si na strane veľkých týchto nadnárodných spoločenstiev, hlavne keď si v nich, hej, akože v ich členom a nerazíš jednotný šík s nimi, tak to je problém, to by bol problém. Tak vtedy to nerobíš. Ale inak aj teraz to je vidieť predvolebne, že Peter Fiala sa tiež začína vyjadrovať tak, ako že Európska únia, je to náš priestor, je to tam dobré, ale pozrite na toto všetko, že čo tam je zlé v podstate. Ale musíme tam ostať, lebo keď tam budeme, tak to budeme reformovať, vedieť a preto je dôležité ostať, lebo máme hlas aspoň, hej. A to je v podstate ináč úplne kompatibilné aj s Ficom, lebo keď si pozriete, ako Fico rozpráva o Európskej únii, ja viem, že keď na to ideš z takého hľadiska, že Fico chce odísť a neviem, aký je Fico, tak v podstate Fico len prebral vlastne to, čo robil Sulík, hej, povedzme v roku 2017-16, keď bol Sulík taký strašný euroskeptik, tak reálne sa priblížili tieto dva svety, lebo Fico tiež ti povie, že Európska únia je super v rámci možností, je to náš priestor, nikam neodchádzame, bolo by to katastrofálne pre hlavne podnikateľov, hej, pre kapitál by to nebolo dobré, takže nebudeme to robiť, nebojte sa. Ale toto všetko je tu zlé a tiež ti povie,
A preto tu musíme ostať, aby sme vedeli s tým niečo robiť. A toto ti vlastne, tu by sa dalo povedať, že tu je tá Katarína Konečná, alebo jak sa volá Katežina Konečná, trošku iná od tých ľudí, lebo ona, aj keď, to už tiež môžete vidieť aj v tej kampani, keď to sledujete, že ten ich nápad napríklad s tým referendum, čo je podľa mňa absolútne, akože až mi to príde také uletené, že v Čechách nemajú zákon o všeobecnom referende, ale budiš, hej, tak akože oni tam vždy boli trochu iní v tých Čechách, tak taký etalón demokracie, ako je Česká republika, tak to tam nemajú, my to tam máme. Tak tak už to není v tom, že my budeme iniciovať, hej, referendum o vystúpení z Európskej únie a z NATO. Už je to len, my dáme ľuďom šancu mať referendum, aby mohli vyvolať, keď budú chcieť a keď sa na to budú cítiť, referendum o tom, že či vystúpiť z EU a z NATO. Takže môžeš vidieť, že vlastne aj ona si je absolútne vedomá svojich limitov a čoho vlastne môžu byť oni schopní a dovolení urobiť, hlavne keď sú v takýchto obrovských nadnárodných spoločnostiach s inými štátmi o mnoho bohatšími a silnejšími, ako sú oni sami. Tak všetci vlastne korigujú tú rétoriku až na to, že my sme tu vlastne na to, aby sa zase uchoval status quo, nič moc sa nemenilo, trošku by sme zmenili nejaké nadácie, mimovládky by sme škrtli, to je vlastne 20 miliónov, alebo koľko, to je aj tak akože prd, hej, nič to není, takže to aj keby sme spravili, vlastne sa nič nestane. A inak všetko bude po starom, hlavne, aby sa podnikatelia mali dobre. No a poslednú vec, ktorej sa budeme dneska venovať, je to, ako sa opozičné strany snažia po zmene ústavy tak trošku potopiť Igora Matoviča a tak trošku možno ulúpiť, možno presunúť jeho politický kapitál práve k strane, ako sú demokrati alebo SAS. Nebudem sa tu až tak venovať, o čom vecne tá zmena je a čo sa zmenilo a či je to správne alebo nesprávne. Vysvetlím neskôr, že prečo to nerobím. Budem sa venovať tomu, aká táto zmena má politický dopad. Keď si zoberieme už len sedliackou logikou, hej, že 9 z 11 členov klubu KDH hlasovalo za 9, hej, namiesto 2. Už matematicky nám musí hneď prísť jasné, že Igor Matovič nemôže byť na vine. Samozrejme, že nemôže byť na vine, hlavne preto, že on za to nehlasoval. Ďalšia vec, prečo nemôže byť Igor Matovič na vine, je, aj keď síce deň predtým niečo deklaroval, povedzme, ale politika je veľmi sa rýchlo mení. To všetci poznáme, tieto veci. Ale bez ohľadu na to, Igor Matovič dlhodobo deklaruje, že v týchto otázkach majú jeho poslanci vždy zelené karty. Nech si hlasujú ako chcú podľa svojho vedomia. To je ináč toto je, povedzme, jediná dobrá vec na Olane, až na to, že to potom prináša obrovskú politickú nestabilitu. Hej, čo je, bohužiaľ, taká už je demokracia. No ale dobre. Na jednej strane by všetci chceli, aby boli tí poslanci slobodní a mohli hlasovať tak, ako chcú a aby tu nebola žiadna tá veľká strana, ktorá im diktuje, že takto musíš byť. Ale keď sa to teda stane, že teda sa dvaja rozhodnú, že budem hlasovať tak, ako to je s mojím vedomím a svedomím, tak už je oheň na streche. Dobre, ale v čom je horšie, že KDH, nazvime to, kolaborovalo so Smerom alebo s tou vládnou mocou, a ja to takto nevnímam, lebo ja to vnímam čisto politicky, teraz to budem vnímať, je absolútne logické, že KDH urobilo to, čo urobilo, že dokonca sa zúčastňovalo na príprave tých zmien v tej ústave, dokonca bolo na tých rokovaniach, veľká časť toho textu je práve, že z pera KDH a právnických expertov KDH, takže je to v podstate aj ich návrh, vo veľkej časti, a je to aj ich politické víťazstvo, alebo politická prehra, podľa toho, ako to ty vnímaš, hej. A tu sa dostávame aj k téme zo začiatku videa, že ja jednoducho neverím opozičným politikom to, že im ide až tak o to, čo je tam napísané a čo to znamená a kto sa na tom podielal a ako sa to dá zmeniť alebo nedá, povedzme si tak. Ich jednoznačné začiatočné odsúdenie Igora Matoviča a vylúčenie akejkoľvek budúcej spolupráce s ním kvôli tomu, že jeho dvaja poslanci takto hlasovali. A to je zlé, lebo je nepredvídateľné. Ale od KDH sme vedeli dopredu, že to všetci podporia a dokonca sme aj vedeli, že oni na tom aj kolaborujú s tým Smerom tak, že im to tam píšu. Hej, to sme všetko vedeli, ale to je super, lebo oni nám dali dopredu o tom vedieť. Čo vlastne koniec koncov, čo si mám myslieť, že ono je v podstate správne urobiť niečo zlé, pokiaľ ti to dám dopredu vedieť. Takže pokiaľ by som urobil niečo extrémne zlé voči tebe, ale dal by som ti to vedieť dopredu, tak podľa Grölinga a Šimečku by to asi bolo v poriadku, lebo ty si to vedel transparentne očakávať, že ja ťa proste ojebem. A to je, samozrejme je to z politického kalkulu, hej, že oni proste potrebujú KDH. Samozrejme oni potrebujú KDH.
Ale teraz není absolútne žiaden dôvod, lebo je 2 roky do volieb, nezabúdajte, není žiaden dôvod stáť za KDH pri takomto rozhodnutí a pri takejto kolaborácii, alebo ako to chcete nazvať. Keď im to naozaj tak vadí a keď je to naozaj také absolútne neprípustné, aby sme s tým mohli kolaborovať. Hej, nehovoriac o tom, že PS sa zúčastňuje hlasovania so Smerom často. Ja toto nebudem týchto ľudí tu častovať, lebo ja si nemyslím, že je na tom niečo zlé. Problém je ten, že oni navádzajú atmosféru toho, že je samozrejme najhoršia vec, čo môžeš robiť, je spolupracovať s nepriateľom v úvodzovkách a musíš byť za to potrestaný a vyhostený. Také až bolševické zmýšľanie, hej, o veci, že keď nie si s nami, si proti nám a nie len, že si proti nám, teba ešte aj platia za to, aby si bol proti nám a musíme ťa proste dať preč, musíme ťa dať preč z cesty. Teda pokiaľ nie si KDH. A to som tým aj chcel povedať, že preto sa nechcem vecne akože venovať tomu, čo je v zmene v tej ústavy. Lebo ja si ani nemyslím, že stranám ako PS a SAS až tak vadí to, čo tam je napísané. A usudzujem to hlavne z toho dôvodu, že keby oni boli naozaj takí hodnotovo, progresívno, liberálni a za ľudské práva a za práva sexuálnych menšín a neviem čo, čo si vymyslí, hociakých práv, je to teraz to irelevantné, tak by nemohli spolupracovať v budúcnosti a nemali by byť otvorení v spolupráci s niekým, kto presadzuje absolútne iné hodnotové videnie sveta ako oni. Ale že absolútne a dokonca ešte teraz aj s ich najväčším nepriateľom, niekoho, koho oni berú ako Palpatína, hej, proste Emperor, hej, akože neuveriteľné zlo, tak im nevadí, že toto oni s nimi spravia. Takto to zmenia. Urobia tu takúto konzervatívnu zmenu ústavy. A oni sú aj takí, že no čo už, no. Radšej vyhodíme Igora Matoviča a s nimi to aj tak pôjdeme to robiť. Im nejde o žiadne ľudské práva, im nejde o to, aby sa mali gejovia a lesby dobre. Im je to jedno. To je len póza. Je to momentálne, neviem, jak to bolo v minulosti, to sa nedá povedať. Ja si myslím, že to bola vždy póza. Ale momentálne je absolútne transparentné, že to je póza, lebo ja nemôžem vyčleňovať jedných ľudí, ktorí sa na tom v podstate ani nejak nepodielali na tej akože vytvorení tohto dokumentu, iba napríklad s tým súhlasili a volili teda podľa svojho vedomia a svedomia, čo je akože keď už sa tu bavíme o ústave, tak by to malo byť. Tak nemám ani jedného kritického slova na KDH, ktoré nie len, že sa na tom podielalo, väčšina klubu za to hlasovala a má to byť náš akože najväčší partner v tom boji proti Smeru, tak on zastáva ešte aj absolútne iné hodnoty ako my a ja sa tu idem tváriť, hej, si dám takto dúhovú stužku, fotečku, trošku takú smutnučku, že ja budem niečo robiť preto, aby sa to zmenilo. S kým? S tými z KDH, ktorí proste sú absolútne inde ako ty? Alebo tu teda vôbec nikdy ani v prvom rade nešlo o hodnoty, lebo to si ja myslím, to je akože moja domnienka, že tu nikdy o to nešlo, ale v skutočnosti tu išlo iba o to, aby sa mal lepšie podnikateľský stav. A to je vidno aj na tom, ako sa teraz deklarujú už tie povolebné spolupráce. Že Branislav Gröling si sadne a úplne s kamennou tvárou povie, že ja už som sa bavil s partnermi a povedal som im, bavme sa iba o tom, na čom súhlasíme, teda ekonomika, neoliberálna ekonomika. Hej, na tom oni súhlasia, lebo oni sú v prvom rade neoliberáli všetci. V druhom rade majú nejaké ich hodnotové kompasy a tieto blbosti. A preto im povie, nebavme sa o hodnotových otázkach. Takže, čo vlastne predstaviteľ liberálno-progresívnej strany urobí? Teda už konzervatívno-liberálne, alebo čo to tam majú, aký myšmaš v hlave, čo urobí? Vlastne dá hodnotovú agendu úplne preč a tým pádom čo spraví? Na čo ju mám voliť? Na čo ich mám voliť? Aký je rozdiel teda medzi PS, SAS a KDH? Aký? Keď všetky vlastne strany deklarujú to, že budeme sa musieť spojiť a budeme musieť nerobiť nič ohľadom tých práv, ktoré my za ne máme že vraj bojovať, len preto, že ekonomika a hlavne neoliberálna je tá dôležitá a to musíme s partnermi robiť. Tak toto je, čo za guláš? Čo je toto za myšmaš? Preto nesadnite na lep na to, že týmto ľuďom reálne záleží na vašich právach, na nejakých právach menšín. To, že on sa objaví na nejakom jednom pochode, alebo že si pripne nejakú stužku, alebo že dá nejaký Instagram postík, ktorý mu nejaký, ja neviem, stážista vyprodukoval, tak to neznamená, že on aj reálne je za teba. A to môžeš vidieť úplne tu transparentne. Lebo ja rozumiem, že toto je akože politická hra, hlavne na to, aby demokrati išli hore. Lenže demokrati majú aký názor? Oni sú akože tá liberálna akože strana, ktorej sa má pomôcť tým, že sa potopí konzervatívny Matovič, to nazvime, lebo podľa mňa je to Olano 1, Olano 2, to sú tí istí ľudia, rovnakí konzervatívci ako Matovič. Podľa mňa sa to vypomstí, veľmi sa toto vypomstí a hlavne z toho dôvodu, že ja mám takú teóriu, že Igor Matovič je podľa mňa veľce podceňovaný momentálne, aj v momentálnych, akože v nejakom tom diskurze. Myslím si, že sa dáva až moc na druhú koľaj a bude to
nebude to správne, keď potom prídu voľby v 2027. Myslím si, že tváre demokratov a tváre SAS a podľa mňa aj KDH budú veľce prekvapené z toho, ako Igor zase mohol dať 11%. Ja neverím natoľko vedeniu strany Demokrati, že by dokázali prekonať svojho učiteľa, lebo oni sú konec koncov všetko len uční remesla Igora Matoviča a celá tá strana je v podstate akože taký Igor Matovič len na steroidoch, niekedy to je trošku až také až trápne, celá tá hlboká orba a jaký je Nati, ja neviem, kto to má byť, nejaký ubermensch, hej. Osobne si myslím, že to nevyjde, tento pokus diskreditácia a potopenie Igora Matoviča z jedného dôvodu, akože sú dva dôvody. Jeden je ten, že absolútne to ukazuje a je to veľmi transparentné, že hodnotovým majakom Slovenska, PS a SAS v podstate nejde o hodnoty, ide len o politickú hru. Tým, ako sa zachovali ku KDH a ako sa zachovali k Slovensku po tomto hlasovaní a ako stále sa snažia hrať vlastne ako keby taký štít tomu KDH, že no oni sú takí, no že oni sú už takí blázonkovia, no čo my s tým budeme robiť, no proste aspoň sme to vedeli. Takže tu je úplne vidieť, že nejde im o vec, nejde im o žiadne ľudské práva, ide im len o hru získať moc a následne teda potom meniť tieto veci, čo sa nedá, lebo však budeš tam musieť byť práve s tými z KDH, čo nevylučuješ, čo vlastne sa na to aj pripravuješ. Ale tá druhá vec je to, že ja neverím, že KDH sa vôbec dostane do parlamentu budúce voľby. Ja vám vysvetlím prečo. Ja si myslím, že Igor Matovič bude mať obrovský comeback. Myslím si, že Igor Matovič je veľmi podceňovaný momentálne. Myslím si, že keď príde na politickú konfrontáciu, Bčka ako Milan Majerský sa dajú veľmi jednoducho zdiskreditovať. Ja už to tu hovorím dlhodobo a myslím si, že na to už majú aj všetci tie štosy, že na Milana Majerského bude vytiahnuté jeho majetkové pomery, lebo naozaj sú akože neuveriteľné z toho, čo on má za sebou, aký životopis, aby on mohol nadobudnúť takýto majetok. Ďalšia vec je to, že Milan Majerský je absolútny trúlko. Akože to je človek, ktorý vyzerá ako úplný poloblbec, nevie sa ani vyjadrovať. Je na ňom vidno, že nemá ťah na bránku, že nie je politik, nie je človek, ktorý by sa tomu rozumel ani dokonca nie je človek, ktorý by vedel rozprávať. Je v takej akože permanentnej aure ministranta a takýto človek bude rýchlo vyprevadený z politickej arény. To vám garantujem, to si ja myslím. Ďalšia vec je to, že sa podľa mňa veľmi preceňuje, keď by prišla konfrontácia Olano Demokrati, koho si voliči Olano, lebo voliči demokratov sú voliči Olano v prvom rade, hlavne to jadro, to nie sú voliči čoho, akože čoho, PS spolu, hej, alebo jak sa to volalo tá strana predtým, koho to môžu byť asi voliči. No a myslím si, že v politickom strete Igor Matovič a Jaroslav Naď si tí voliči Olano, lebo tvrdé jadro demokratov sú hlavne voliči Olano. Síce si môžete myslieť, že však ich volí určite aj niekto z PS, alebo tak bývajú voliči PS, alebo bývajú voliči KDH, alebo no, akože určite sú tam nejakí. Hej, samozrejme, veľa ľudí odveze autobus, ale to gro ľudí sú určite bývalí voliči Olana. Ľudí, ktorí v roku 2020 volili Olano. A keď príde k tej konfrontácii politickej pred voľbami proti Igorovi Matovičovi, myslím si, že sa stádo vráti k otcovi domov. Lebo Igor Matovič, aj keď síce nevie viesť štát, a to je akože dokázané empiricky, hej, za posledné ako od 2020-2023, ale je človek, ktorý vie predať emóciu, ktorý vie pracovať s emóciou, ktorý vie vyvolať a vie ju kontrolovať vo svoj prospech. To je v politike to najdôležitejšie. A toto ja napríklad u Jara Naďa nevidím. Nevidím to u neho. Ja mu ani v podstate tie veci, čo on rozpráva, neverím. Lebo on pôsobí tak strašne maličko. Taký maličký je. Ako keby on si niečo potrebuje dokázať týmto. Čo je asi reálne, hej, akože v tom zmysle, že kto si nechce niečo dokázať. Kto nechce byť ten najväčší, najlepší, najsilnejší, ten záchranca Slovenskej republiky v politickom vnímaní, hej. Lebo keď niekto ide do politiky s tým, že on bude navždy Bčko, tak si aj zaslúži byť navždy Bčko, lebo nemá na to proste predispozíciu. Musíš mať v sebe leva, musíš to mať v sebe. A keď ide o porovnanie leva Igora Matoviča a Jara Naďa, myslím si, že Igor má väčšieho leva v sebe. Tu by som to nechal, tu by som skončil. Chcel by som vám popriať ten najkrajší deň. Nech sa máte krásne, nech sa môžete povzniesť na všetky tieto problémy z novodobého prvého sveta, hej, Slovenskej republike a nech si kdekoľvek na celom svete nezabúdaj na to,
že najdôležitejšia vec, čo môžeš docieliť, je dať odoberať na tento kanál. Krásny deň prajem.